Na Hlavnej pri Imakulate pribudla nová výstava, ktorá mapuje 30 rokov slovensko-amerických vzťahov. Prezentuje úzke partnerstvo medzi Spojenými štátmi a Slovenskom a zachytáva míľniky našej spoločnej histórie. Od polovice 19. storočia boli slovenskí prisťahovalci neoddeliteľnou súčasťou rozvoja Spojených štátov. Edukačná výstava pripomína niektoré z osobností, ktoré dosiahli veľa v politike, diplomácii, vede, umení či v športe. Panely, z ktorých výstava pozostáva, si môžete pozrieť do 6. júla, potom sa presunú do ďalších miest po Slovensku.